Nastavíme si na mikroskop. No tak čaute. Chcem vám ukázať, aký rozdiel je medzi originál a fejkovými AirPodmi, pretože nepáči sa mi, že veľa podvodníkov tvrdí, že predáva originál a pritom sú to fejky. Aj keď ich môžete overiť na záruke Apple, to neznamená, že sú originál, to sú duplikáty s rovnakým číslom, ako existuje originál. Vždy si všimnite túto veľkú mriežku, kde sú umiestnené mikrofóny, ktoré vyhodnocujú tlmenie okolitého zvuku. Pozrite sa. Toto je originál. Vidíte vo vnútri? Je tam krásna mriežka. Taktiež tu je mriežka. Neoriginálne slúchadlá častokrát píšu, že nemáte ho v uchu a podobne, pretože oni nemajú také kvalitné snímače na ucho. Fejkové slúchadlá spoznáte veľmi rýchlo, a to tak, že keď sa pozriete na tieto mriežky, tak ono sú to len krytky, ktoré sa tvária ako mriežky. Vidíte? Ako sa leskne ten plast. Tu hore takisto. A toto tiež. Vidíte? Je to len krytka. Dokonca, kebyže chceme, tak ju môžeme aj dajak vybrať asi. A zistíme, že to je len nálepka obyčajná. Pozrite sa na to. Vidíte to? Takto ľahko zistíte, že sa nejedná o originály. Puka. To je všetko, priatelia. Tak čaute.